V týchto dňoch organizuje miestna organizácia Jednoty dôchodcov v Holíči výstavu pod názvom Šikovné ruky. Návštevníci môžu v priestoroch klubu seniorov vidieť pletené, háčkované či vyšívané ručné práce, pod ktoré sa podpísali najmä ženy, no nechýbajú tu ani mužské výtvory v podobe originálnych drevorezieb od Štefana Malíka. To není naša prvá výstava, my sme už mali 8 rôzne zamerané. Táto je zameraná prevažne na Veľkú noc, ako tematicky, potom spomienka na Vianoce a potom táto časť, to sú ručné práce, kvetinky ručne robené a veľmi pekné svetríky a obliečky pre bábetka. Takže myslím, že tá výstava splní účel, pretože sú to veľmi pekné výrobky a tešíme sa, keď budú prichádzať návštevníci. Nájdete tu klasické, ale aj nezvyčajné výrobky spracované rôznymi technikami. Netradičný vianočný stromček, bavlnené oblečenie, kvetinky utkané z pančuchy či napríklad drátené hodiny. Táto výstava vznikla vďaka ženám, ktoré navštevujú krúžok šikovných rúk a už dlhé roky sa venujú ručným prácam. Ponúkané výrobky sa dajú použiť ako inšpirácia na blížiace sa sviatky a záujemcovia si ich na mieste môžu aj zakúpiť. Snažíme sa, aby sme sa niečo naučili, aj keď už máme pokročilý vek, ale chceme tým urobiť radosť nielen sebe, ale aj našim blízkym, pre ktorých treba tie výrobky robíme. No, robíme tu napríklad falošný patchwork, potom háčkujeme, pletieme rôzne výrobky, ktoré si potom porovnávame a chyby, ktoré sú tam, tak potom rozoberáme. Snažíme sa, aby sme niečo sa naučili a urobili si radosť sebe. Výstava bude otvorená každý deň až do 2. marca v čase od 9. do 17. hodiny v klube seniorov Holíč.